Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Mascarpone je v akcii za 3,15 €. Dánska makrela je v akcii za 1,29 €. Margarín je teraz v akcii za 1,99 €. Kajzerka je v akcii za 9 centov. Rajo tradičné maslo je teraz v akcii za 2,09 €. Trvanlivé mlieko je v akcii za 79 centov. Segafredo Intermezzo je teraz v akcii za 11,99 €. Coca-Cola je teraz v akcii za 1,49 €. Coca-Cola Zero je dostupná za 1,49 €. Ariel tekutý prací gel je teraz v akcii za 16,99 €. Mleté bravčové mäso XL je teraz v akcii za 3,79 €. Kuracie štvrte XL sú v akcii za 2,29 €. Bravčové karé je v akcii za 3,89 €. Losos atlantický je v akcii za 1,45 €. Mandarínky sú v akcii za 1,29 €. Tekvica Hokkaido je v akcii za 89 centov. Špaldový chlieb je v akcii za 1,49 €. Jablkový trojuholník stojí 39 centov. Talianske salámy sú v akcii za 3,29 €. Karpako je v akcii za 3,99 €. Barata je teraz v akcii za 1,99 €. Tiramisu dezert stojí 1,49 €. Cestoviny sú teraz v akcii za 1,99 €. Sušené paradajky sú v akcii za 1,79 €. Lazane sú v akcii za 2,59 €. Paradajková omáčka je v akcii za 1,29 €.
Les folie stojí v akcii 1 euro a 99 centov. Sušienky sú teraz v akcii za 1 euro a 79 centov. Grissiny sú teraz v akcii za 1 euro a 99 centov. Peronina Stro Azzurro 12 stupňové stojí 69 centov. Čokoláda je v akcii za 1 euro a 29 centov. Vlašské orechy sú teraz v akcii za 3 eurá a 19 centov. Cottage cheese biely je teraz v akcii za 1 euro a 55 centov. Šunka najvyššej kvality je teraz v akcii za 79 centov. Mliečny nápoj je teraz v akcii za 99 centov. Strednozrnná ryža je v akcii za 1 euro a 35 centov. Čokoláda Šéžeten je teraz v akcii za 1 euro a 29 centov. Pomber je v akcii za 2 eurá a 79 centov. Balíček drogérie je v akcii za 4 eurá. Krémový čistič Lemon je teraz v akcii za 3 eurá a 32 centov. Sprchovací gel Latstuil Latstourea je v akcii za 2 eurá a 89 centov. Tekuté mydlo náhradná náplň je teraz v akcii za 1 euro a 29 centov. Univerzálny pleťový krém stojí 2 eurá 99 centov. Somat špeciálna soľ do umývačky riadu je v akcii za 2 eurá a 39 centov. Biočerstvé A2 mlieko je teraz v akcii za 1 euro a 99 centov. Konzerva pre mačky je v akcii za 59 centov.
Brez obyčajný je v akcii za 1 euro a 29 centov. Rýchlovarná kanvica Silver Crest je teraz v akcii za 19 eur a 99 centov. Silver Crest multifunkčný krájač je teraz v akcii za 8,99 eur. Digitálna teplovzdušná fritéza je teraz v akcii za 39,99 eur. Silver Crest úložné dózy sú teraz v akcii za 2,99 eur. Esmara Push-Up džínsy sú teraz v akcii za 12,99 eur. Esmara roláky sú v akcii za 11,99 eur. Prešívaná bunda je teraz v akcii za 16,99 eur. Livarno Home solárny LED reflektor je teraz v akcii za 6,99 eur. Mikrovlnná rúra Silver Crest Kitchen Tools je v akcii za 49,99 eur. Krivit dámska funkčná bunda je teraz v akcii za 15,99 eur. Masážna mini píštolk Mega 3,7A1 Somega 3,7A1 je teraz v akcii za 19,99 eur. Šalátové uhorky sú v akcii za 44 centov. Pribináček je teraz v akcii za 60 centov. Spišiačka borovička je v akcii za 8,59 eur. Tmavé hrozno stolové je v akcii za 1,89 eur. Ľadový šalát je teraz v akcii za 79 centov. Mleté morčacie mäso je teraz v akcii za 2,49 eur. Bravčové rebierka sú v akcii za 3,99 eur. Syr cheddar je v akcii za 1,85 eur. Vysočina saláma je teraz v akcii za 75 centov. Vajcia sú v akcii za 2,49 eur. Deva Classic XL je v akcii za 39 centov. Štrasburské párky sú v akcii za 2,29 eur. Obalovaný syr je v akcii za 1,98 eur.
Merci mliečna čokoláda stojí 2,29 €. Zemiakové lupienky sú teraz v akcii za 79 centov. Bresy, balenie 10 kusov, sú v akcii za 8,99 €. Domáca súprava je teraz v akcii za 9,99 €. Gabby's Dollhouse domček pre bábiky je teraz v akcii za 49,99 €. Figurky z Gabby's Dollhouse sú teraz v akcii za 9,99 €. Obojstranná posteľná bielizeň je v akcii za 16,99 €. Detské náramkové hodinky sú teraz v akcii za 4,99 €. Uhlová brúska Pús 115 je teraz v akcii za 19,99 €. Parkside Air v krúžku multifunkčné náradie Pinfu 250 je teraz v akcii za 22,99 €. Parkside Air v krúžku infračervený teplomer, merač vlhkosti je teraz v akcii za 9,99 €. Súprava kľúčov a klieští Parkside Air v krúžku je v akcii za 11,99 €. Parkside Air v krúžku robotická Smart kosačka 20 V je v akcii za 249 €. Textilná páska od značky 3 metre je teraz v akcii za 1,99 €. Ručná kotúčová píla Parkside Air v krúžku FX 750 je v akcii za 34,99 €. Suché talianske víno je v akcii za 66 centov. Pletená čiapka Minecraft je teraz v akcii za 4,99 €. Posteľná bielizeň je teraz v akcii za 19,99 €. Extra Jam malina je v akcii za 1,69 €.
Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdú najnovšie akcie a zľavy.